Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si spolu zahráme Secret Monster, ale je to podobné k Murder Mystery, len namiesto killera tu je monstrum. A dosť sa bojím, že ma to monstrum zabíja. Kebyže som kop, jej danemky, ja mám strach z týchto, lebo oni ma môžu zabiť, chápete to, lebo je monster. Môže byť. A spineme si to, čo nám tam padne. No, prosím niečo dobré, prosím. OK, Sokojno, to není zlé, ale proste, ak by ste chceli zajtra nejakú jambarenu, nejaké videjko také, tak úplne v pohode natočím. A prosím ťa, človečie, ty ma nehaj. Jejda, prepáčte, furt mi to niekedy blíka, takže si to prosím vás nevšímajte. Oh my god, toto je môj tanečník, by som Superstar vyhral. Oh my god, pomoc, ja sa bojím. Ja sa doslova bojím, že ma tu dostanem nejaké monštrum a proste zomrem. No, ale kde? Mne by zaujímavé, kde je šerif, ako? Kde je šerif? Pomoc. Poviem vám, že v sobotu nebude vydávať sa video, ale v piatok musím vydať nejaké 4 aj pre vás, aby ste mohli čo pozerať, alebo 10. Lebo ideme na dovču. No, ideme niekde proste na dovču. Takže nebudú vydávať sa videá týždeň a 3 dní, takže vás tam ideme na 10 dní. No a preto, takže prosím vás, nepíšte mi do komentárov, prečo netočí videa, prečo netočí videa, lebo som na dovolenke. Aby ste to vedeli, ja vám to len oznamujem a prosím vás, dajte ten odber s lajkom a bojím sa, čo to tu je? Oh my god, pomoc. Haja, svarta jump, bežím. Prečo som taký hyperaktívny len? Mne by zaujímalo, kto to je. Ako vidím mŕtvolu, tak to nahlasím ako v Among Us. Čo to bolo? Haló? Niekto oh shit. To je blbec. On ma zabil. Dída, prepačte, ale mám nový mikrofón, aby ste vedeli. Chápete tomu? Ale hrozne sa... Jak sa máte? Iba mi povedzte. Ma to zaujíma. Chápete to? Bim bam. Dobre, daily, prepáčte, že som taký retardovaný. Není, kde je daily, Mori, ja to chcem. Čo? What the hell? Ja som nikoho nezabil. No to je divné. Ale ak potom mi napíšte do komentárov, či ma počujete lepšie alebo horšie, lebo mám nový mikrofón. Ježiši, nemyklo trochu. Prosím, monster. Sakra! Nejsme monstrum, ale nevadí. Bežíme. Poďme. Nepribližujte sa ku mne. Jejda. Ja som ale ak ste si všimli, som svegózny Freddy Fazbear so stylom. Čo tam všetci robia? Mám strach. Čakaj, tu sa niekto zmení na monštrum. Oh my god, oni sa srandia. Ne, sa pozrieme. On je monstrum. Kebyže zostanem dole, tak som proste dead. O nie. Sem nevylezeš, čo? Ale vyleze. Šprintuj preč. Ignorním.
Mikrofon. Ten písek. Aha, co odpojil. Co odpojil? Dáme hospital. Točím to večer, tak som aj unavený. Ale čo pre mojich fanúšikov vydám video. Oh my god, mrkvička, fazulie, čo to je? Pam, normálne tekvica. Tu. Tam je monstrum. Zavri to! Ne. Pomoc. To monstrum je agresívne, ja som... Zavre. Dobre. O nie. To není dobré. On strieľa. O, cheeseburger. Nom. Ryb. On proste niečo strieľa. Môžeme do komentárov, aký ste mali deň, či ste už boli na dovolenke, mňa to zaujíma proste. Ja vám to samozrejme osrdiečkujem. Ja vám proste osrdiečkujem. Monstrum! Máme to! To je žiadne monstrum. A teraz to nejak vychytať. Aha. Môj Vila Neptun. On breakoval. Poď sem. Aké je vaše najobľúbenejšie jedlo? To je sviňar. Ne! Kurník! Nemáme to. To som si nekúpil ani. Dáme sa 1099, čo je dosť dobré, ale... Nám si zajtra budem raz video. To vážne? To tak rýchle? OK. A dajte ináč odber, like a zvoneček. A... Moje sa nebudem mať silver button. Nechcem mať golden button, lebo... Golden button viem, že nikdy nedám. A tak, ale silver button asi tiež nedám. To je jedno, nebudeme sa len to baviť. Ja som neviem, skoro padol mikrofón. Takže keď toto keď skončí, tak skončím video. Haló, aj. Thank you so much for... OK.
Toto bolo pre toto video všetko. Nezabudnite dať like, odber a zvoneček. Môžete si pozrieť ďalšie tieto videá a vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute, Mr. Banáni, Mr. Banánky. Ďakujem, že ma sledujete. Čau.